Toto je mixtape. Fuck who did I offend, rappers. Rugby pojebaný, čo nevie repovať. Čau Paťo, mimochodom pekne ďakujem, že vďaka tebe je o mňa zas väčší záujem. No ak si myslel, že sa tu teraz pakujem, bohužiaľ veľmi lutujem. A zo všetkého najviac lutujem práve teba, že musíš brať do huby takého slabého jeba ako som ja, čo vôbec nevie repovať. Mal by som sa asi zo Slovenska zdekovať. No dobre, môj zlatý chlapec, tak ja ti to poviem. Včera si byl King of Pop, dneska si rapper. Takto to tady není, more. Táto scéna je Beverly Hills 920. A kto ich založil? David Osenca, ale taký Kali. A Johnny Močeta môj. Áno, takto to tady je. Robert Fico mi kúri pred košku. Primo tady mi Robert... Nic kur Robert Fico. Tak môj... Tu máš do huby. Tak, tu máš do huby. Paťo, to není slovom toto, Paťo. Ale pochop ma, že z jednej strany komik, z druhej Patrik a z tretí schizofrenik. Tak môj. Rugby a Tito, však ty si ich vzorom. A kde máš ega? No? Charakter ty, smrad ty, krpec ty, že sa nehambíš, môj zlatý chlapec. Takto to tady je, o tom je celá scéna táto. A som chcel žrať, bravčové rezne som chcel žrať. Chcel sem a už nechcem, more. Protože si celý fejkový, more. Si celý fejkový, tak už to vypni, more. Lebo mi jebe. Ahoj, more.